paliva. Áno. Ale ja si nepamätám, že čo to, ja som to niekde zachytil. Povieme ti, čo to je. Voda, vodík, neviem. Ocot. Inžinier Čava Boroš. PhD, študovaný človek, ktorý vyzerá ako metalový gitarista, je vážený výskumník, ktorý vyvíja raketové motory. No. A ten raketový motor by mal vyniesť slovenskú raketu úplne a kam až, do akej výšky? Do výšky zhruba 120 km, teda znamená dosiahnuť hranice kozmu. Vlastným prostriedkom. Dobre, ale to je skromný cieľ. Áno. Ja viem, že existuje ešte aj vyšší cieľ a ten je... 121. Pomaličky postupne, hej, ale... Pracujeme na výskume špeciálneho voskového paliva. Voskové. Tak. Som ti chcel povedať, voskové. Že to bolo správne. Ktoré vlastne bude vhodné na podmienky napríklad na Marse. To znamená, že sú extrémne teploty, tak toto voskové palivo to vlastne má vydržať. Slováci vyvíjajú takéto veci a jedného z tých, alebo toho hlavného, ktorý ťaha nitky v tomto vývoji, tu máme v Inkognite, z čoho máme naozaj veľkú radosť. Porozprávajme sa o tom. Ako ste ďaleko? Kedy to poletí? No, tak teraz sme robili statické testy. To znamená, že vyrobil sa motor o priemere 250 mm. A teraz hľadáte raketu, neviete, kde je. Nie, teraz ten motor stál. Hej. To znamená, že sme naprojektovali vlastne to zrno voskového paliva. Ďalší krok bude ten, že podobný motor použijeme vo vlastnej rakete. To znamená, že budeme vyvíjať ďalej. Uh-huh. Ale pravda, že očakávame, že budeme na tom marsovskom palive ďalej pokračovať. Hej. Takže to je dlhodobá vec. A je to niečo, čo svet ešte nepozná? Je to niečo špecifické, čo my vyvíjame? Robili to Američania, ale my to robíme iným spôsobom. Lepším? Dúfajme, že hej. Čo máte lepšie sviečky? Amerika nám bude závidieť. Keď začnú miznúť sviečky z obchodov, potom to už bude. A dušičky tma. Ja tiež sem tam trošku čítam. Na dušičky tma. Dočítal, na dušičky tma, čo je? Tým voskovým palivom, keď ste ho vyvíjali, no. Boli celkom zaujímavé situácie a povedzte, chcem ich počuť, lebo sú fakt vtipné. Toto bola moja téma, dizertačné práce. Ja som vlastne ako mal za úlohu nájsť fyzikálny matematický model toho horenia s tým voskom. No a potreboval som v záverečnej fáze svojho projektu urobiť testy. No, ohňom sa hovorí. Tak som vyšiel k svokre na dedinu. Ja som potešila. A ona sa, no tak, najprv sa tešila. Hej. Ja som to tam, ten vosk vyrábal ako normálne na variči, ako na kastrole, v kastroli som to miešal. A tam sa mi točil ten stroj, vonku v záhrade. Hej. To aj NASA tak robí všetko úplne. Nasadiť treba. Na dedine sú susedia vždy zvedaví. Hej. Ja už prišli k plotu a spýtali, čo to vlastne robíš? No tak hovorím, robím náplň, špeciálny náplň do takého raketového motoru a tak ďalej a díva sa tak na mňa, že jasne. Odtedy sa na nás trošku dívali aj zo Sokrov, že čo my tu tam vystrájame, hej. Že... Až ste to potom skúšali. A potom už neskôr to pochopili, aké boli a už najprv mi neverili. A prvý pokus odpalovací s vojakmi tiež nedopadol slávne. Áno, v jednej nemenovanej českej strelnici som vlastne zobral tie náplne, som pripravil ten raketový stand a teraz... To prišiel prvý zážeh, bum, veľká rana z dela, tam rozstrela sa komora, tryska so senzormi, letela stovky metrov ďaleko. Také mŕtvolné ticho, nikto nevedel, čo sa deje a na nás bunkra vykrikol jeden, že a 60 000 je v prdeli. Tak, svokra naštartovala svoj sporáčik. Potom sme absolvovali... V starom hrnci miešam palivo pre NASA. Potom sme absolvovali ešte jeden výbuch a potom sme to prerobili a potom to fungovalo. Ale veď ono to poletí. Držíme, veľmi, veľmi ďakujem. Držíme palce. Čaba Boroš je vývojár raketových motorov. Držíme palce, ďakujem.